Ahojte, dnes budeme stavať dom, ale na strome. Lebo chcem to také iné, nechcem to mať tuto na zemi, ale celé na strome. Ja si to predstavím tak, že by som išiel takto hore po lianách, potom takto po korunách stromu. Tu by bol takto most a hore. Takže nachystaný rebrík. Tu som to trošku zrovnal. Takže môžeme ísť na to. Takže najprv začneme s mostom. Mám slabý. Tak zatiaľ jednoduchý, potom ho urejme taký lepší. Jemine sa to... Tak môžem pokračovať teda. Teraz neviem úprimne, ale asi hej. No, slabo má asi ešte málo. Stačí to? A nie. Poviem ešte. 12 už bude určite stačiť. Asi stačí aj len 6. Nevadí. Takto. Ne. To už minieme teda zase. Tak to teda. No. No. Je to dobre, to viem prechádzať? Asi hej. Hej, to dobre. Tak toto chcem mať voľné, to nechcem ohradu. Vyzerá to celkom dobre zatiaľ podľa mňa. Neviem ako sa to vám páči, ale mne sa to veľmi páči. Dobre, toto máme. Teraz čo? Zasadím jeden strom a môžem teda pokračovať. Nič teda. No a teraz som to chcel, že bude 6 takto blokov na každú stranu, čiže toto je 2, 3, 4, 5, 6. No a teraz je to isté. Čiže tu ešte tiež. A 6, radšej spam point. Dobre, som neumrel. A teraz zase tu.
Dobre teda, máme kruh a mi tu už vyrastol strom. A teraz drevo už asi moc plánovzva nebudem potrebovať, ale tak či tak teda. Teraz by som dal tu tieto asi ohrady. Potom nakoniec interiér. A tieto ja tu nechcem. Tak. Tu. A tu. Tak. Tu už sa dopúšte. A skala asi moc ale vysoko, čo? Tak nič, môžeme to zničiť. Prší nám. V tomto svete prvýkrát prší. Ja tu nemusel oči. Toto už je oné. A tu neprší. Tu je dážď, ale tu nie je jednoducho. Wow. Tam je vychádza. Výborne. Tak tu teda dáme. Trafiť. No. Konečne som sa aj trafil. Aha, ale to nevychádza, čiže takto. Teraz to isté tu. No. Vážne o jeden. A o jedno drevo. Tak toto ja neviem. Ako o jedno toto by som ešte bolo moc jednoduché. Alebo čo? Počkaj, to tu zničím. Vyspím sa. No, a ja idem teda zničiť ten strom. No, máme teda celý strom zničený, tam sú ešte listy, ale aspoň môžeme pokračovať v stavbe domu. No, takže dám to sem. Tak, a ešte slab. Výborne. Čiže strechu by som mal mať dokončenú. No a teraz to najdôležitejšie, a to je interiér. A to nejako vyzeralo. Je enchant table. Sklad, tuto enchant table, tu čo len tak crafting, kovadlina, také nejaké veci. Tak ďalej. Toto zničím ešte. Má nejaký blok. Tam zmizol. Tak môžem teda pokračovať. No. Jedine teda tuto to nebude. Tam by som chcel enchant table. A tu treba nejaké miesto. A teraz tuto by som napríklad crafting table.
Čo ešte? Čakaj, čo? Je to ešte vyzerá takto dobre. Čo môžem vykratiť? Môžem vykratiť... to tu. A keď niečo tu urobí nejaký nedrajvotový armor, ale možno niekedy áno. Tak ešte príklad kovadlinu. Musím si ísť pre železo. A bum. Čo by som ešte také mohol spraviť? Rozmýšľam. By som ešte urobil sudy. Sa ako kraftí. Čakaj. Na to 3. Výborne. A nie, toto nebude ten tretí. No nechytil. Tak musím robiť nový. Takže tu nemôžem. Až môžem. Tu dáme. Takže toto tu by sme mali. Čo by sa tu ešte hodilo? Toto nič. Ešte potrebujem kraftiť takhle. Stačí 9. Tu by som dal lampáše, čo? Tak. Tu dáme aspoň takhle. No. To je ono. To vyzerá. Teraz... Čo tuto by som dal? Som si myslel, že to ešte bude dosť do toho malý priestor. Ja neviem, čo tu mám dať. No nech to tu nejako vyzerá. Čo by som mohol také vykraftiť ešte? A pec vlastne, čo? Stačí, asi budú takéto 3. Kde by som dal? Tuto jednu. Toto zničím. Ešte raz. No. Takže ja by som dal... No. Výborne, ešte tam dám vodu. Čo ešte? Toto je také plnšie. Kopáme sa na jeho do campfire. Tak vykraftíme. Ten by som dal... Kde? Ten by som chcel... Kde? Tu. No. Čo také ešte? By sme mohli... Ja neviem poriadne, čo tu je. Tu chcel diamant, ako mám, ale... Nie, to mám ešte málo. To nie. Crafting nie. Nie ten enchant table. Obsidian. Takže môžem. No tak. Poďam pre obsidian. No. Tak teda. Pôjdem ťažiť obsidian. Enchant table. Dáme tu knižnice. A bude to. Takže už máme obsidian.
knihy mám. Aj tie 2 diamanty na enchant table mám. No a teraz len treba dúfať, že sa to tam zmestí, len ešte treba urobiť ten enchant table, ktorý sa kráti, počkajte, sa kráti takto, potom takto a teraz už len kniha, že? Áno, dobre, no, teraz tu boli 2 knihy uložené, no a takto som nedomyslel, čiže ja to spravím ešte takto, že toto bude. A teraz ešte vykraftím tie knihy najprv. A teraz takto ich tu dám. Ja to si musím vykraftiť ešte raz. Ešte raz. A hopa. Ešte knihy. Tak. A položiť. A teraz enchant table, ako ho tu dám, lebo ja som to urobil tak, aby to nevychádzalo. Ja som na to zabudol. No dáme sem, neriešime. Spravím takto, že najprv. Dobre. Takto. Sa radšej vyspím, lebo keď tam prísť nejaký skeleton a tu sú tí typci na ťavách. Ale teraz to zatiaľ ani vidno. No. Čo sa stalo? Prečo píšem do chatu? To a teraz ideme zase sem. Počkaj, pôjde to, že? Áno, pôjde to, dobre. Hej. Takto. Je to vážne, zase o jednom nevyšlo. Ísť ďalej. Áno, ono to vyšlo. Vlastne nevyšlo ešte tuto. Či? Hej. Takto. Mám ešte bránku. Nemám bránku. To je zlý sen normálne, toto tu už. Ale nie. Vykraftíme teda. Ešte vykraftíme aj toto tu zase. A ešte bránku. Tak. Výborne, toto stačí určite. Aha, som na celý čas 16. A som si toho nevšimol. Či to som vykraftil už? Ja už neviem. Takto. Tak. A nie. To takto nebude. A tu už to je. No, výborné. Takto. No. Tak zatiaľ to je teraz super. Len tie knihy tu ešte nejaké dám naviac, lebo toto tu je zatiaľ také divné. A inak to je super. Máme tu už náš nádherný dom. Neviem ako vám, ale mi sa strašne páči. To na to je veľmi super. Takže veľmi super. A ešte ideme urobiť záhradku. Lebo za to je achievement a potrebujeme nejaké jedlo. Takže ideme na to ešte.
tak ďalej, stačilo mi to. No, takže to teraz stačí. Ja to potom tú záhradku zväčším, aj tu budem to aj na placku. A toto teraz stačí. Takže teda máme to tu hotovo. Toto ešte vytriedím, donesiem hore do domu, to už bolo oprávne asi. Keď som pozrel ako triedím. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. A uvidíme sa na budúce. Lebo na budúce video nechcem natočiť video o tomto svete, ale chcem natočiť video, ako sa napája na jeden server, ktorý uvidíte až v ďalšom videu, lebo ja chcem o tom hovoriť, ale až teda dozviete sa v tom videu, na aký server sa napojím. Takže ešte raz ďakujem, že ste si to pozreli potiaľto. Nezabudnite dať like a odber a čaute.